Počkaj sekundu, tam sa niekto hlási zúfalo. Aké číslo? Ten dážnik na začiatku? Nie. 221? Ak áno, skáčte na jednej nohe. Ak máte číslo 221, skáčte na jednej nohe. Ale vy sa vôbec nehráte. Tak teda dobrú chuť. Dobre, tak ja už som skrátka vytiahla medzi tým aj niekoho, kto získa... Áno, 2, 2, 1, nech sa páči. Dobrú chuť. Zoberte frajera na večeru, alebo manžela. Ups, pardon. 202... Čo? Prečo to hovorím? Som nejaká toto... Čo pozeráš na to, hovoríš 220? Chcela som povedať, že už som medzi tým teda vytiahla aj víťaza tohto grillu. Tým sa našla 221. Čo to je? Ešte mi vysvetli, prosím ťa. To je grill. Grill, elektrický grill. Jasné. Áno. A grillovať si bude 2, 6, 4, 6. 2, 6, 4, 6. Neskutočne úžasné čísla ty máš. Je to nádherné číslo. Dávno som krajšie číslo nevidela. 2, 6, 4, 6, 1, 8, 1, 8, 400, vieš, to sú také šťastné čísla. Marcel, ja som presne hovorila, keď som sem odchádzala, že ty ma máš rád za všetko, čo spravím, takže ja si to vážim. Aha, grilovačka. Máme tu pani. Blahoželáme. A nájdete si teraz niekoho s tým ruksakom, nech vám to odnesú domov. Blahoželáme dobrú chuť. Nech sa páči a pekne si ugrilujte, čo len chcete. Tesco poukážky tu máme 3. Dobre, ideme na to. 3 Tesco poukážky. A sú 425. 244 a 1991. Fakt sú pekné tie čísla. No tak hovor ešte raz. 1991, 425 a 244. Áno, je tam. Tu máme na Kučiho. To bude plný košík v Tesku. Jeden, máme aj ďalší. Tu je. Čiže to je číslo 244. No, dobre. A ešte máme 425. Páči sa, šupi to presto do Teska. 425 a 1991. Čísielko. Nech sa páči, poukážka Tesko je vaša. 425. Posledná poukážka do Teska. 425 po prvé, po druhé. Ale nič. Takže vyťahneme ďalšie číslo. 1828. 1828. Super, nech sa páči. Vy ste niečo vyhrali. Vy ste už vyhrali poukážku do Fantarkumery. Vážne? Najedený, konec. Výborné. Kde je Tesco niekde blízko Fanty? Kozmetický balíček. 3-krát. Teraz ide. Kozmetický balíček. Nie? Áno? Áno, čo tam je? Sama kozmetika. Tak to by potešilo nie je to v kozmetickom balíčku býva kozmetika, to tak väčšinou to tak je, ale... Ja som sa tam pozrel, vieš, lebo... Ja ti dávam iba za pravdu. Dobre. Ja som len si tam vedieť, že komu tak... Poďme sa prvýkrát pohádať. Nie, hlavne si neskážme do všetkých vrát. Poď. 115, 2168 a 921. Takže ešte raz. 115. Áno, 115. Aj tam nám niekto kýva. Vytvorte koridor, za vami je chlapec s balónom a kvetinou, ktorý sa sem nevie dostať. Musíš kričať. Poď. Pozrieme sa, ktoré sú to čísla. Toto je číslo 115, nech sa páči. Mamička bude mať z teba radosť. A toto je číslo 2168, nech sa páči. A ešte 921, pôjde 921, táto pani Pásiková. Áno. No tak to trafili Blahoželáme. sme dve dámy, dosť dobré skóre. Ešte pozri číslo. 921, nech sa páči. A máme tu dve poukážky do školy varenia. Pretože nás kto nevie variť? Vy ste blázni. Poďte mi pomôcť rebovať aspoň. Vy dvaja, poďte sem. Nie? Nikto mi nepomôže. Dobre. Tak poď vyžrebovať jedného. Takže do školy varenia ide... Ahoj, Serus, ty to bolo, nie? Prečítaš čísielko, ktoré... 327, ale odde. Ty poznáš číslo 327 už? No mňa áno. Aha, to je pravda. Dobre, víš, podcenila si. Nie, bola som, len som blbá.
327 získa poukážku do školy varenia. Dotiahneš tu? Taký aktívny užívateľ. Máme číslo 327. Poď tam. Pozor, Marcel, prosím ťa. Nie, Danej. Vieš prečítať tie čísla? No. 4, 1, 2. 412, 412, ďakujem ti. Dobre, ďakujeme. Môžeš za mamičkou. Počkaj, za chvíľočku budeš ťahať. Čiže hľadáme čísla 327 a 412. máme ich. Áno, ide pán. Na budúci kuchár. Viete variť? Počkaj, tu stojí. Budete vedieť. Tak, vidíte, zíde sa vám to. Ukážte prosím číslo. 412, nech sa páči. Škola varenia je inak úžasná vec, lebo tam ťa naučia. Áno, máme, myslím, aj ďalšieho. 327. Natáčam. To vystrihneme. Áno, je to tam, nech sa páči. Anna s Elzou idú žrebovať. To sú dve. Vidia, a tu musíš mať zavreté oči, brutálne musíš mať zavreté oči a pohraba, zamiešaj to. Tak, a teraz jedno vytiahni. Máš? Máš? Kytiško, pokrúť hlavou. Alebo prikývni. Alebo niečo urob. Nasledujúca cena je takzvaný family fly, to znamená, počkaj, ja to prečítam, že som to nepomýlil, simulátor voľného pádu. Myslím si, že to je takéto akvárium, čo vám tam fúkajú zo spodu vzduch a vy lietate. Celkom zaujímavá vecička. To bolo strašne napínavé. A pozor, že vieš prečítať číslo, lebo ti budem diktovať, dobre? 982, číslo 982 vďaka tejto krásnej Frozen slečne získa pocit bezťaže. Hej. Tatralandy to je. No. 982. Hľadáme Potom aj číslo. prečítaj. Niekoho, kto sa vznesie do výšky 3 metre nad zemou a bude tam niekoľko minút. No, myslím, že tam... Toto bude Rian našiel. Nie, nevidím absolútne nikoho, čiže asi necháme číslo, tak? Poď, Chaloško. Dobre, ale už ďalšie deti nie, lebo už naozaj pôjdeme potom Nepozeraj. ťahať tie drahšie a zaujímavejšie. 2454. 2454. Čo je? A čo je? No poď, a prečítaj. Po jednom. Počkaj ešte sekundu, počkaj. Dáme? 2454. Poď sem, počkám, ideš. Haló. Nemusíš ísť na pódium, tu na podaj tomuto Ujovi. Dobrý Ujo. Číslo 2454, sedí? Dobre, tak nech sa páči. Zalietaš si. Chceš lietať? No, Nelka, ťahaj a prečítaj. Tak, budeš. Slečna Poníková, prosím vás, vytiahnete 3. Dobre? Nech sa páči. Teraz ideme hrať o telefóny. 3 mobilné telefóny. 3 mobilné telefóny. Dobre. Aké sú, ukáž, Marcel? Ľahké. Značka číslo 7 je to. iPhone. Nie, myslím, že môžem prezradiť značku. Môžem preznačiť? Áno, môžem. Je to Lumia. Lumia Microsoft. Toto je také napínavé, keď tie deti losujú. Ja viem, Dobre, že Marcel, ďakujeme ty nemáš... deťom a myslím, že... No čítaj. 468. 468. 2963. Máme, super. A tretie? 546. 134. A 134. Dobre, takže Vidíte, je dobre. Kristi pozerá ešte teraz, aby som to správne okontroloval. Číslo 2963. Sedí, nech sa páči, telefonujte. Ďalšie číslo je 468. Sedí, nech sa páči, telefon je váš. A ten tretí do partie, máme ho. Tak ešte Máme raz. toho tretieho. Ešte raz. Hľadáme číslo, Kristi. 134.
134. Marcel, máme víťaza. Máme? Super. 134 tu. Dobre, venoval som sa už ďalšej cene. Ja som myslela, že 134 máme. Takže telefón je váš. Tešíte sa? Komu budete... Komu z neho zavoláte prvé? Kolegovcom. Frajerke? No dobre, tak je povedzte niečo sladké. Ako bonus získavate číslo na Marcela ochránka. A máme tu horský bicykel, ale jaký divný, nie? No, ide sa do tuhého. Potom poprosím ďalších výhercov, teda, lebo už naozaj ideme do tuhého, vždy toho nasledujúceho budete vyťahovať, takže vás poprosíme, aby ste prišli takto okolo, sem k nám na pódium, buďte takí dobrí. Ďakujeme pekne. Horský bicykel. Horský bicykel pôjde. Kto si prosí horský bicykel? Je to štvormiestne číslo. Chvíľka na pleciach. Začínajúce jednotkou. Druhé číslo je 5, čiže 1, 5. Kto má, že 1, 5, že to začína? 30. Tretie číslo je 8. dvojka. Že 1520. Kto má 1520? 3. Wow. 7. 1527. Poprosíme potlesk pre výhercu, toto je naozaj už vzácna cena. A poďte prosím okolo k nám, Poďte to k nám. po schodoch. Ale ja to chcem, čiže mňa to baví napínať. Môžeš to zamiešať, ale vystavovať už bude majiteľ tohto horského bicykla. Počkať sekundu, podržme. Môžete nám vytiahnuť čísielko nasledujúce. Vy sa normálne trasiete. 1527, jo. No tak. Ešte mám to skontrolovať. Byl jo. Áno, je, dobre, no. Prosím vás, odkiaľ máte toľko lístkov? Kde sú kolegovia? Kolegové jsou doma s dětma, protože to nevydrželi tak dlouho. Jasné. A další číslo, teda jsem vyhlasoval, a můžu říct teda aj po slovensky, abyste věděli, tak 907. 907. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, bicykel je váš. 907 získa navigačný systém Garmin, hej? Áno, navigačný systém. 907. Takže zblúdilci, ktorí toto potrebujú namontovať do auta, sa určite potešia. Okolo cez schody. Ale vyskočí na pódium, máte si Kámo, ty potrebuješ navigáciu, to ja vidím. No, ty si úplne zmetený. Ty fakt potrebuješ, no. Nespadni, prosím.